Konzistentne a vo veľkom. Moje meno je Šejk Michal a pomáham obyčajným ľuďom plniť si neobyčajné sny. Už istý čas robím sériu videí o návykoch a viem, že to nemusí vyzerať úplne ako séria, keďže prvé z nich som spravil niekedy pred viac ako rokom a medzičasom dlhá pauza, ale je to séria videí a toto bude ich pokračovanie. V prvom z nich som hovoril o tom, ako si máme zvyknúť na nudu. To, že keď chceme niečo dosiahnuť, tak sú to často opakovane tie isté činnosti, ktoré sú nudné, ale sú podstatné preto, aby sme dosiahli veľké veci. Potom bolo video Eliminuj rozhodnutia. Tam som hovoril o tom, ako na to, aby sme robili veci konzistentne, potrebujeme zeliminovať rozhodovanie o tom, či niečo ideme robiť alebo ako to ideme robiť, že návyky, ktoré robíme stále, nie sú návyky, pre ktoré sa cítime motivovaní, ale tie, ktoré robíme jednoducho preto, že ich robíme. Potom v videu Konzistentná reťaz som hovoril o tom, ako si niekedy nevieme dať motiváciu a ciele na strašne dlhú dobu, ale reálne väčšina ľudí sú schopná robiť návyky, ktoré sú rozvojové a kde vieme cítiť víťazstvo v ten daný deň. Nevieme odložiť to potešenie na neskôr, ale potrebujeme mať to víťazstvo dnes. A svoje ciele si musíme formulovať tak, aby sme si to víťazstvo zažili dnes. Potom môžeme skutočne mať konzistentnú reťaz, kde každý jeden deň robíme tie návyky, ktoré chceme robiť. V minulom videu, ako sa dostať z blúdneho kruhu, som zdôrazňoval to, že na to, aby sme vôbec nejakú konzistentnú reťaz naštartovali, potrebujeme sa sústrediť na návyky, ktoré sú malé, ktoré sú také malé, že si pre ne nemôžeme dať žiadnu výhovorku, prečo ich neurobiť. A to je kľúčom na to, aby sme to urobili, kde nám sila vôle v žiadnom momente nebude brániť, aby sme ten návyk vedeli zaviesť. Toto video je o opaku. Toto video je nie o tom, ako sa dostať z blúdneho kruhu, ale je o tom, že keď už si sa z toho blúdneho kruhu dostal, keď už máš za sebou tie malé víťazstvá, keď už máš vybudované kľúčové návyky, ktoré ťa dostávajú tam, kde sa chceš dostať, vtedy nestačí robiť tie minimálne štandardy. Vtedy nestačí robiť tie malé návyky, pokiaľ sa chceš dostať na nejakú špičkovú úroveň. A myslím si, že to je niečo, čo treba zdôrazniť, pretože mnohí ľudia, knihy často propagujú to, že keď budeš niečo konzistentne robiť, dosiahneš ohromné veci. Áno, robiť veci konzistentne je oveľa lepšie, ako nerobiť ich vôbec, alebo robiť ich občas a konzistentné návyky ti prinesú konzistentné výsledky, ale otázka je, aké veľké výsledky ti reálne prinesú. Sú to skutočne tie výsledky, ktoré chceš. Tu treba zdôrazniť jednu vec. Keď chceš niečo robiť konzistentne a vo veľkom, musí to byť v zhode s tvojimi vnútornými hodnotami. Musí to byť v zhode s tým, čo chceš dosiahnuť. Je mnoho príbehov úspešných podnikateľov, ktorí makali 12-16 hodín denne a dosiahli ten veľký stanovený cieľ, nech to bolo čokoľvek. Je mnoho príbehov úspešných športovcov, napríklad Arnold Schwarzenegger úplne ignoroval to, že tu si daj deň pauzu a tu rob toľko a tu rob toľko. On proste išiel 4 hodiny každý deň a makal v posilke. A dosiahol niečo, pretože to robil konzistentne a robil to vo veľkom. On nerobil to, že robím nejaké svoje minimum. Nie, on robil svoje maximum a to svoje maximum robil konzistentne a vo veľkom. Dôležitá vec je zladiť svoj veľký cieľ s tvojimi hodnotami. Pretože nechceš robiť niečo konzistentne a vo veľkom na úkor iných vecí, ktoré sú pre teba dôležité. Nechceš byť starý, tučný, prefajčený, smradlavý chlap na drogách a rozvedený a s miliónom na účte. Nechceš. Proste nikto to nechce. Ale keď sa sústredíš len na to, že chcem mať ten milión na účte, tak to môže byť na úkor absolútne všetkého ďalšieho v tvojom živote. Keď chceš byť fit, akože fakt super fit a byť schopný, pripravený do vysokého veku, byť v skvelej kondícii, myslím si, že hodina intenzívneho športu denne je tak konzistentne a tak vo veľkom, ako len potrebuješ. A tá hodina ti nezabráni robiť prácu, nezabráni ti robiť inú tvorivú činnosť, nezabráni ti venovať sa tvojej rodine, možno, že to vieš aj spojiť s rodinou, možno, že to vieš spojiť s priateľmi.
záleží, ako si tie veci prepojíš, nemusíš sa venovať jednému cieľu naraz. Ale dajme tomu, že hodina intenzívneho športu denne ti umožní mať tvoje telo vo vynikajúcej kondícii. A to je konzistentne a je to vo veľkom, relatívne vo veľkom. Hodina nie je 5 minút, hodina je dosť, to je celkom podstatná časť dňa. A keď to napočítaš na to, že to robíš ako konzistentný návyk, fakt každý deň, 365 dní v roku, to máš 2 pracovné mesiace, kvázi stráviš iba športom. To je dosť, to nie je málo. Ale toto je na to, aby si sa udržal maximálne fit, na to, aby si sa nejako rozvíjal. Keď chceš byť nejaký olympijský športovec, to nestačí. Keď chceš byť olympijský športovec, musíš robiť podstatne viacej a oveľa viacej oblastí svojho života podrobiť tomu jednému cieľu, aby si v tom jednom cieli vedel byť skutočne vynikajúci. Takže konzistentne a vo veľkom je spôsob, ako skutočne byť vynikajúci. Ako nebyť podpriemer určite nie, nadpriemer tiež nie, ako byť vynikajúci a prípadne ako byť najlepší. A byť najlepší je niekedy otázne, či to je to, čo skutočne chceš. Či to je to, čo ťa skutočne naplní. Lebo myslím si vo väčšine vecí, väčšine oblastí, že to nie je to, čo v skutočnosti chceš. Lebo ak chceš byť šťastný, máš nejaké oblasti života, finančnú, zdravotnú, vzťahovú, nejaký tvoj sociálny status, niekoľko málo oblastí, ktoré keď sú v poriadku všetky, tak si v zásade šťastný, aj keď žiadna z nich nie je úplne vynikajúca. A zase, keď máš jednu úplne vynikajúcu, ľudia ťa budú obdivovať, ale ty sa budeš cítiť úplne prázdny, pokiaľ to zakopáva proste v tých ďalších oblastiach. Preto som aj hovoril často, keď som uvádzal ešte svoje staré videá, nehovoril som, že pomáham obyčajným ľuďom plniť si neobyčajné sny, hovoril som, vediem vás k víťazstvu v každej oblasti života. A to robím doteraz, pretože si myslím, že je dôležité definovať si tie oblasti života a je dôležité v každej z nich víťaziť. Akákoľvek oblasť ti zakopáva, tak to zničí všetko ostatné. Keď máš super vzťahy, ale si na ulici, lebo proste sa nevieš uživiť, ničí ti to ostatné oblasti. Keď je všetko super, ale tvoje zdravie je proste v troskách, zničí to ostatné oblasti. Keď si úspešný, namakaný, športový, bohatý, ale rozpadá sa ti rodina, zničí ti to šťastie v živote. Takže ak chceš skutočne veľký úspech, uvedom si, že nestačí len to, aby si robil niečo konzistentne. Musíš to robiť konzistentne a vo veľkom. Ale stanov si, nakoľko ti to za to stojí a koľko skutočne pre teba znamená to vo veľkom. Teraz som akurát včera zachytil nejakého športovca na Strave, ktorý si dal za cieľ, že bude prvý športovec, ktorý zabehne z Kapského mesta do Londýna a že v podstate chce niečo proti rasovej nerovnosti s tým dokázať a tak. Neviem, čo sa zmení na rasovej nerovnosti, keď zabehneš z Kapského mesta do Londýna. Podľa mňa si buduješ ego, ale akože zaujímavý projekt každopádne. Behá zhruba maratón každý deň, čo som pozeral. To úžasné, ako ja to veľmi obdivujem. Jeho minimum, štandard minimum je 10 km. Ale typicky behá 30, 40, 50 km a tých 40-50 to je fakt akože väčšinu dní. A veľmi zaujímavé. Toto je konzistentne a vo veľkom. A neviem, aká je jeho situácia, kto ho sponzoruje, živí, či má nejakú rodinu a podobne. Ale myslím si, že ak má nejakú rodinu, no tak tá rodina nie je úplne happy, že je na viac ako rok od nich, lebo potrebuje behať. Napríklad. Takže zase nechcem súdiť jeho ciele a podobne. Myslím si, že svet s tým nezmení. Určite môže na niečo poukázať to a urobiť niečomu marketing, to beriem. Ale záleží, hej. Máš takýto veľký cieľ, fajn. Trpia tým ostatné oblasti natoľko, že ti to stojí za to, alebo tak, že ti to za to nestojí. Návyky sú extrémne podstatná vec, pretože nič veľké, čo chceš dosiahnuť, nedosiahneš len tak. Musíš to robiť opakovane. To je návyk, to je rutina, to je nuda, to je tá konzistentná reťaz.
aby si to začal, musíš začať v malom, lebo nezačneš vo veľkom a udržať motiváciu, tak proste náš mozog nefunguje, tak naše telo nefunguje, tak nefunguje nič. A keď chceš dosiahnuť veľké veci, potrebuješ vo veľkom. Ale uvedom si, či to vo veľkom súhlasí s tvojimi hodnotami alebo nesúhlasí s tvojimi hodnotami. A týmto témam sa budeme venovať aj v ďalších videách. Verím, že ti toto video dalo hodnotu do tvojho života, motiváciu, možno nejaké nakopnutie práve na ďalší rok, keď si teraz stanovuješ nejaké svoje ciele a čo by si chcel dosiahnuť. Uvedom si, že tá kľúčová vec, tá najväčšia, na ktorej chceš robiť, potrebuje byť vo veľkom. Ja ti zatiaľ prajem krásne sviatky, príjemný, možno voľný čas a čas takého rozmýšľania. Možno, že to tak nemáš, možno, že už teraz makáš, ale viem, že typicky to tak ľudia nemajú. takže ti prajem, aby si vedel správne naplánovať svoje myslenie, aby si vedel správne naplánovať svoje ciele, aby si urobil správny mix všetkých cieľov tak, aby to vo výsledku viedlo ku šťastnému a naplnenému životu a nie, dajme tomu, nejaké veci, na ktorej ti v skutočnosti vnútri nezáleží. A do ďalšieho videa, ahoj.